Projekt rekonštrukcie nástupišť pri mestskej autobusovej dopravy zohľadnil bezpečnosť chodcov a cestujúcich. Nástupišťa sú bezbariérové, pribudol priechod pre chodcov, to sa podpísalo pod súčasnú reorganizáciu nástupišť. V dôsledku toho dojde k zníženiu počtu autobusových nástupišť zo súčasného počtu 20 autobusových nástupišť na 13 autobusových nástupišť. Dve autobusové nástupišťa prislúchajú pre diaľkovú autobusovú dopravu, medzinárodnú autobusovú dopravu a prímestskú autobusovú dopravu nad 50 km a zvyšných 11 autobusových nástupišť bude pre prímestskú autobusovú dopravu do 50 km. Zmeny sa týkajú aj doterajších nástupišť 20 a 21. Nástupišťa číslo 20 a 21, ktoré v súčasnosti slúžili ako nástupišťa pre smery Kaňanka, Lazany, Partizánske, Oslany a Radobica, v reorganizácii autobusovej stanice od 12. decembra 2021 budú slúžiť už len ako výstupiska. Pri rozmiestňovaní odchodov jednotlivých spojov dopravca kladol dôraz na ich systematickosť a sprehľadnenie do jednotlivých prímestských oblastí. Predpokladáme, že počet nástupišť 13 bude dostatočný. Samozrejme, že so znížením počtu autobusových nástupišť sa odchody spojov z určitých nástupišť zahustia. Avšak vzniká tam dostatočný časový priestor medzi jednotlivými odchodmi spojov na to, aby priestorové možnosti umožňovali bezproblémový odchod autobusu a takisto nástup a výstup cestujúcich. Chvíľku určite potrvá, kým sa pre cestujúcich nový systém odchodov spojov stane automatickým. Dopravca však po niekoľkých dňoch prevádzky očakáva už stabilne zabehnutý systém bez komplikácií. O zmenách sa cestujúci dozvedia už teraz na webovej a facebookovej stránke SAD Prievidza. Taktiež aj zverejnením vývesky Prievidza autobusová stanica od 12.12. od zmien cestovných poriadkov. Keď cestujúci príde v tú nedeľu, deň, ktorý sa autobusová stanica prakticky reorganizuje a počet nástupišť zníži, tak budú pojazdné elektronické informačné tabule, budú zobrazovať nástupište tak, ako to už bude po novom. Od pondelka 13. decembra bude v prevádzke aj informačná kancelária SAD, kde sa môžu cestujúci o spojoch informovať. Zverejnené je i číslo dispečingu, kam môžu volať od 6. do 20. hodiny a nástupište si overiť. Ide o trvalú reorganizáciu nástupišť na autobusovej stanici Prievidzi. Reorganizácia nástupišť sa týka len prímestskej, diaľkovej a medzinárodnej autobusovej dopravy. Netýka sa mestskej hromadnej dopravy.